netoč. Čo? Kam, ale počkaj, vedeli, čo dojde tu? Má. Jeden spolužiak proste povedal, dobrú noc, princezna. Raz, dva, tri, alko. If I lose my mind, I can't go. OK, takže sme tu zas, ale dneska nebudeme len traja. Dneska tu máme 3 špeciálnych hostov, zatiaľ sú tu 2, lebo Richard je retard a nevie sa dostaviť na čas. Dneska tu máme Patrika a Michala, pán Michal. Dneska veľmi špeciálni hostia. A dneskajšie video bude rozdelené, budeme na 2 skupiny, ako som spomínal, budeme robiť scavenger hunt. Máme tu mapy, 10 úloh, ktoré treba splniť. Takže prvá skupina sme ja, Patrik a Michal. Druhá skupina sú Miloš, Timo a Rišo, ktorý za chvíľu príde. Je 16:21. Máme 2 hodiny na to, čo splniť čo najviac úloh. Ktorá skupina spraví najmenej, tak tá druhá skupina musí vymýšľať trest na konci. Takže je 16:22, o 18:30 sa stretávame tu, na tomto mieste a musíme si všetko porovnať, kto má čo splnené. Keď niekto budete klamať, chalani, tak dopadnete veľmi zle. OK, poďme na to. Kamo, čo znamená, že nemý rís je čo? Nemý rís, že nebudeš rozprávať. Že proste prídem a nie, ukážem, alebo čo? Ja ti to vysvetlím, priamo. No daj, hej, Tak vy idete si s Milošom, ja som žena. Vy prijete za mnou. Áno. Ja som žena, ty si nemý, aby budeš ukazovať, Miloš bude za teba hovoriť. Aha, OK. OK, Áno. osobný asistent. Musíš niekomu robiť asistent v kabelku, budeš... OK. Už zase. Dobre, priatelia, majte sa, my ideme. Ale však my nemáme účastníka. Za chvíľu vám dojde. To čo je? Čak zatiaľ môžete bez mňa. Ale nemáme čas. Ale mám kamo, poďme na to. Mám OK, priatelia, takže kde je naša prvá destinácia, kam ideme? Ja by som išiel do toho McDonaldu. Prvá vec, že si vypýtame hranolku jednu. Chceme vec zadarmo? Zadarmo vec. OK. Také, vieš, taká rýchlovka. Strašne dobre sa cítim, vieš? Že? Kamera, ešte kamo jeden nejaký sekuriták, vieš? Ale my sme Dream Team. Táťa chcela, jak to hovorí? Za nami sú. Mišo, chcú ťa. Hej, Paťa. Paťa. 100 chemistry do Čo je jasné. 100 chemistry. My sme ikony, všetko. Hlavne nás sníma tento, toto je iba, aby to vyzeralo dobre. Paťa, ty si je... Aj, Paťo. Pardon. Čo ti je, kámo? A nenatočil si to, že? Kámo, čo ti je? Oliver, ako som sa dneska nahodil. Priateľ, normálne playboy z teba. Ja viem, priateľ, a počkaj. Chromové srdcia. Dali akože... Chromové srdcia, pozor na to. To stalo 5000 €. Kámo, toto je iné. Toto je, Keby sa to dalo naživo, vieš? kamo, možno v budúcnosti budeme robiť aj streamy. Keď na tomto videu bude 10 lajkov, ne, ešte ti. 15. To vyzerá toto. Dneska toto vyzerá. Netoč, ty je. Kámo, on ešte tvoje zadám. To je strašne jedno. Ja mňa zaujíma, čo hen tí retardi akože budú robiť. Takže takto. Ideme alebo za Rišom, že máme ich úplne. Ale sa ideme nájsť. Ale počkaj, vedeli, čo dojde tu? Má ale ako som pochopil, proste napríklad, že získať IG, to musí len jeden z nás, že? Áno. Viem, že... Čo Miloš? Toto, chýba mi Rišo. Aj mne. Ideme tam, že čák. Áno Miloš. Hej. Riša sme kamo nechali na zastávke. Kamo. On bude volať Oliverovi a my mu to... Oliveru pôjde hľadať nám, no my mu to nezvihneme. Mám. Ja natáčam. Rolničky, z dola do doma. Lišky, až Mikuláš. No. Plán je taký, že prvé, nepovedať, že aký IG a od koho. Takže ja idem získať od Matúša Instagram. Budem mať a ide proste za random. Chcem nejakú onu, že proti Korejku, chápeš, že I'm English very good. Nemusí byť... A nemáš použiť slova. Áno, ale nemusí byť úspešný. To proste nemilí. Počkaj, jeden mlčí a druhý musí vyprávať za ňo. Alebo my obidva mlčíme a musíme sa nejak dohodnúť. No, ono je to strašne, oni to zle vymysleli, lebo ono by bolo lepšie, keď všetci musíme mlčať. No.
ale on jeden mlčí, ostatní môžu rozprávať. Vieš čo, oni mi to nevysvetlili, ja o tom neviem, mám mali by sa preč, kámo, mali by dome. Mám a točíš ty hej na nich. Počkaj tam. No, presne. Kamo, a prečo nikto není? Ja by som si vypýtal som čuva, kamo. Kamo, bude tu niekto, ale ešte je málo hodín. No, hej? Aj ty? Nie, tak ty si chudák. Nehnevaj sa, ale choď. Priateľ, majú tu akože pokry. Však počkaj, musíme ísť tam k pokladni. Normálne bežný pokladní, to tu nájde vzdelávanie. Big Mac. A tu Riadne na Ríšo mi volal. A kde je? On ide sem. Hej. Kde sa došli nájsť popravde, akože. Dobre, tak vypánete my tu, to je naše chalanie. Dobrý deň, môžem sa opýtať? My tu točíme teraz také video na YouTube a máme tu úlohy, ktoré treba splniť a momentálne sme na 3. úlohe, kde potrebujeme získať vec zadarmo. Že či tu je nejaká, možno, že by sme hranolku alebo uhorku mohli dostať zadarmo. Či je tu nejaká šanca? Môžem vám dať med zadarmo. Med? Med. Dobre, všetko, čo je zadarmo, sa ráta. Nevadí, to nevadí. Im to nehovorte. Medaj sa rovní. Ďakujeme. Vďaka. Máme to, ideme do... Vybavené, poďme preč. Dobre, musíme ísť niekde sa na Instagrame pýtať, teraz tu veľa žien. To dáme, chalani. Ale musíte jeden z vás, vy ste krajší ako ja. s mamou. No tak ťažšie. Ale tam nejaké behajú. Čo predáva tie noviny, ten bolový tam. No viny, kamo, ten tam predáva každý deň. Hej? Každý deň tu je a každý deň predáva. Hej, ten notabene. Som ver. Ešte mám takú úlohu, že držanie za ruky, chalani, to bude... To bude najťažšie. To je crazy. Alebo len tak za nejakou príde za ruku. Ináč ja som myslel, že vec zadarmo bude jedna z tých ťažších. Ale Kamo, ja som ti dal nápad. kamo, ty si proste tá hlava, vieš. Sa doplnili. Ja som konštrukcia, ty si hlava, ty si tá mysl. A ešte chyba šmegy, vieš? Šmegy je v druhej skupine. Kúkneme sa, čo robia, chalani. Dobre, takže ideme, ja by som ináč išiel do druhej strany. Na čo, chodí one, ale máme proste, prechádzame sa, hľadáme host. Neviem, ja len si myslím, že to není realita. Hej. Ale viete čo si myslím, toto video bude fakt dobré. Áno. Fakt skvelé. Prečo tam není, že Fiziris, kámo, to by som hneď išiel. Aj tak nič nesplníme. A Není challenge za celý večer. Nájdeš to Voľko a máš to. tak ideme, ide si mŕci, kámo, za tebou, pred tebou, vedľa teba, všade. Jeden spolužek proste povedal, dobrú noc, princezná. Dobre, sorry. Povedala, len na frajerka. Keď to má byť double date. Mal sa začať skričať, že je to jedno proste. Skoč na chalacinku. Prosím, preskoč pult. Skočím tam dovnútra. Dobre. Všetci sa kam pola skúka väčšina. Ale to je dobré. Jedna vec a druhá vec, že každá čajka, čo tu je, tak bude s rodičmi. Nebude, priateľ. Ver mi. Keď takto zaparkujeme do Eurovej. Pozor, svoj štýle, či Marka, nie. Sorry. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Poď doľava. I wish you... Počujeme za ním video. Postavme sa za nich, kámo. Chcel by tu taký Instagram, kámo. Chcel, že... Akože máme taký oný, že by som chcel, vieš. Že aj pre seba, ako. Však áno. Takže pôjdeš pýtať, hej? Asi, hej, ale záleží, jak bude vyzerať, kámo. Keď sú čistí Mexičani. Idú nejaké tort, čistý Mexičan. Jamajčani. To je ako z tej rozprávky, že... Uzbekistánci. Kamo, to je ako z tej rozprávky, že poko, vieš? No. Jaj. A teraz barokár, lekvár. Brat, smrad, trap. Kiko kebab. Je Akože to sa to zatiaľ pomaly. Priateľ, máme jednu už, to je dobré. To je... Počkaj, idem zavolať Williamovi, že ako je na to. OK. Nezdvíha ten chudák. William. Čau, Čau, kde sa nachádzaš? u mojej ženy. Ty nemáš ženu, neklam. Však poďte na trhy. Aj teda s pani Semkovou teda. Vilo, dojdi. Čas. Dobre, Vilo, prosím, sme tu do 6, dojdeš, hotovo, zavolaj mi, keď tu budeš. Čau. OK, chalani, dobre. Ktorým smerom? Ale nic tu ideme. Také akurátne.
Opa, copyright, opa, copyright. Zlatý bažantík, ale my nepodporujeme bažantíka, my máme radšej plzničky. Plznička, to je moja... Mamička. Mamička. Kamo, tam boli, ale akože v tej časti, neviem prečo tu nie sú. A je v piatok večer, to, akože je ich tu viac ako minulé aspoň, ale Však lebo kto by sa, vieš, teraz vnútri, či vonku, ako si. Radšej bude sa sedieť, podľa mňa. na budúce ideme do Edisonu. Ale už keď sú tak... Tam je jeden stôl plných žien. Ideš tam? Ježiš, s mamou. Hej, tam mama, kde je mama? Je to Ona nevadí. bude mať 40, tá s tými červenými vlasmi. No. Fú, priatelia. No dobre, ale jak mám, proste ja som k nej prišiel, že ahoj, videl som ťa z diaľky, si veľmi pekná, môžete poprosím sa aj, to je celé všetko. Ale takže, ja som urobil freestyle. No, a čo? Mám ty videl som cieľ, išiel som za ňou. Mám ja, teraz by mali si Rišo, lebo Rišo je nádherný. Ale že to je jedno, keď vidíš proste. Ale ja za prvé nemám mikrofón a za druhé nie. Zase sme sredství. Ne. Na fotku idú. Na fotku. Tak, Kalani. Za uvedom. Kalani. Vráť sa domov. Kalani. Čau Matúš, čau Matúš. Čau Paťo. Máme jednu vec. Ale som prišiel, proste Instagram, ale tak mám tu frajerku. Ríšku sme našli. A s frajerkou. Ríška? Ale ja som videl. Filip Ríška. Preto na Sanici. Áno, som videl. Dobre, počúvajte chalani, ja by som možno predĺžil ten čas, lebo... A tam je nejaký čas? No to 18:30 sme dali na začiatku, ale možno by sa dala asi aj dlhšie, lebo je to tam. No, asi no, o 7. O 7, no. O 7. Došiel? Mám. Poďme. Hlavné nám. Dneska to vyzerá byť jedné. Dneska... Že sklamalo ma. Počkaj, Miloš. Veď to ja, že to je Miloš, už pýta Instagram, videl som Čava, čo má vlasiak Miloš a kúkal. Aj tak vyzerá. Tomu ver, vyzerá aj šmegy. Jak šmegy, no. Proste, máme stále o jednu viac ako oni. No ale oni majú akože hráča. Čo? Aj snaží. Musíte sa vysnažiť chalani teda. Vy ste hráči. Mám sa vyzlieť, mám začať? Kamo, poď. Mám začať. Kápo. Začne. Kde je Kápo? Ja že to je kápo, jen to. Kápo, kde? Dobre, idú nejaké ženy. No, to je no. Dobre, To nevadí, to je jedno, však asi mu budeme mať, nie? To není jedno. Či akože Fakt není jedno. vy dávate tak priemer, či podpriemer, či nadpriemer. Nadpriemer, kam. Hej, nadpriemer, tak to neviem, či to máme. Aj priemer, akože Stačí, ale- kľudne aj podpriemer, len nech nemá 13. Nevyberáme, my proste berem Tečko. ale fakt není to ani... Kvantita je vyššie kvality. Ale neviem, Môžem ísť najbližšie, ale povedal Paťo, že same len s mamkou, že proste môžeš tu nájsť nejakú, ale čo si potom budeš čítať LinkedIn, alebo akože sociálne siete. No presne. Aj teda ja predal to. My sme pán. Nevadí. Nevadí kalani. Hej, predstav si, že si žena, piatok večer, ty sama, a dojde za tebou a si sedel. No. Aby som to neviem, ale kebyže to je opačne, aj to sedem žien tam dojde, tak kámo, tak... Vieš čo, po medovej, len kvôli tomu, aby som sa najedol. Ja. Vy nie. Kámo, presne. Ale veľa není zlý nápad ako. Áno. Si unavený, musíš ísť za ženou, aby si zdvihol akože tvoj adrenalín a potom pôjdeme do vej. Dobre. Za tými istými, čo ty bol? Kontrola. Rišo, až poviem za tými istými, čo ty si bol. Áno. Aj sú tu? Neviem, ale napadlo ma to. A vy ste už niečo urobili? Už ste niečo získali? Už niečo? Áno, my sme sa len prechádzali a rozprávali sme sa, že čo budeme jesť. Že čo chceme. A potom si nám zavolal a ja som povedal, že poďme na vecku. Tam tak neviem, ešte hodinu. Hodine. Ale nie, som nič neurobili. Takže pol hodinu sme sa rozprávali s Čavom, že ktorý chcel drobaky na trávu a potom sme išli na vecko a čakali sme teba. Kvalitné, takže tak kvalitné. Hovoríme, že započníme, Timo, započníme cestu do Eurovej a cestou a v Eurovej. A v električke by mohli tiež pýtať. A nejdeme do električky. Ale mám... Ideme Ja aj veľa budem pýtať. No. Proste ale ideme peši do Eurovej. Dobre, tak ideme peši. Vieš, takové pomene, čo vidíš? Dobre. Ideme kámo, koľko sa tu deje. A ten mikrofón na sebe. Uzeraj ti. Našli sme smer, ktorým chceme postupovať. Tak tým smerom fakt nekote. Tým smerom budeme postupovať. Fakt nič není. Ideme. Ja mám priateľskú radu, meni máš teplé ruky. Ja viem, ja skápam. Dobre, môžeme ísť tými... Ty to čo aj oni.
Potom z tej baby budú nožiť. Jedna partia už bola za nami. Nevadí. Tiež Ale to není jediný Instagram, musíme vypýtať ešte pre neho, musíme sa nejako držať za ruky. A ja som to chcel držať za ruky. to nedáme, tak hovorím. Zadáme, kam, 100%. No, to ti hovorím teraz, že to nedáme. Roztočíme si. Prosím? Video! Potrebujeme ženy. Nejsú tu. Inak, minule sme tu boli v tomto stánku, že veď zadarmo. Bola tu kolegyňa, vytočil som zadarmo topinka, nedala mi ho, že si musím niečo kúpiť. Je? Ale ne. Čo máte, takú mapku? Máme tuto také blbosti, ale čo by sme tu mohli spraviť? Teoreticky. Emiris, čo? Je to akože... Je to zaujímavé. Hej, Fresh Frajer. Kámo, to je úplný frajer. Úplná legenda. Mám 3, vidím štričky ako. Dobre, ideme tam. Poďme. Ja to pridám. Babi, prosím vás, môžem vás zastaviť? Iba na chvíľku. Máte čas? No, chvíľku. Nevadí vám, keď budete na videu? Tak to vadí. OK, tak nič. Nevadí. To už printoval za vami. Ja si mám povedať, že to je live stream, vieš? Že už to je jedno. Hej, nebudem si to pýtať. Aha, to je muzika nejaká. Hudba, hraj! Fairy Tail akože. Ale toto je tá. Všetci sa natáčali, ja som prešiel cez všetky videá. Ty poznáš text. They grew apart. I'm in love with a fairy tale. Even though it hurts. Tebe je Cause I don't care. If I lose my mind, I don't care. Kam rovno. To je fajná pesnička, akože ti musím povedať. Je dobrá. Je strašne zaujímavé, že čo tam sa generuje na tej Matúšovej SDK. A mňa to zaujíma, kámo. Kámo, keď kúpiš, ja budem tým. Ja nejdem. Alkoholici. Raz, dva, tri, alko. Máme určený smer cesty. Ja tam hodím Máme čas do 7 sa najeme a ideme dole, akože naspäť. Urobíme nejakú že proste skočíme z mostu. Transition, že my sme pre tej Eurovej povieme, že ideme sa najesť. A potom, že jak jeme a potom, že sme na moste SMP, lebo my sme to nestihli. Čo mám pocit? To je proste plán. Ja mám pocit, že on je úplne smutný, keď si uvidí tu našu. Ideme dovnútra. Ja idem na to, ide hlavne ženy, to ide hlavne ženy. To nebude. Ja sa bojím, že to nebude. Tam akože, hej. Hej, to nebudú, že? Brány pekelné. Prečo kam to nechcete ísť, fakt? Jo, môžeš ísť, my to len pôjde, radšej nie, viete čo, poďme ďalej. Poď. Ale tu je najväčší problém, že nikto nechce byť na kamere. Tu je najväčší problém, že tu nikto není. No to je druhý najväčší problém. Musí natáčať. Ideme za... To je chlap. A není. Ale ne tam... Ale to je... Daj ešte. Čuka. Ty to vieš dobre. To není chalan ináč, na hlavu, ale to je chalan. Ja si myslím. Čuka. To je napríklad taký... Čuka, Ja som išiel električkou a na mňa kokala taká bab. Ja som dneska akože plný emócií a ja sa to povie. Očakávanie, presne tak. Čo si zistil? Ne, že proste frajera ma. Ale ja som, vieš, proste prišiel, že ahoj a pauza. Lebo som taký bol, že čo robíš do Ale potom normálne, že sme išli okolo, si veľmi pekná, že môžem poprosiť Instagram, mám frajera, okej. Mám. Miloš, najbližšie ideš ty. Miloš Lola Štránsky teraz. Ty si turičo. Pozri sa na môj mikrofón. Miloš, pozri sa na môj mikrofón. Pozri sa na ňo. Dobre, ja Buď idem ticho. domov. Dobre, buď ticho. No, a jak si ho mám teraz zahaknúť? Ja som si... Aby mi ho nebolo moc vidno, hej. Aj v tom mikrofóne bude chyba, lebo keď žena vidie, že ty vidíš, že máš mikrofón, tak to nie je dobre. Jo, máš komu. Tak tuto, taký sneaky. Akože je ti vidno. Tam vidno taký ten klip. Klip je tam vidno. Ja dúfam, že ty si... Akože ja som nič napadal. Ja som zatiaľ išiel za každou ženou, čo som videl. Ani jednu som neprešiel.
Ja som ani práve že nevidel tie dve, čo si tie za nimi išiel. Možná zradil oké orlie oči. Vysoká, musím si vymazať históriu z vyhľadávania, lebo sa bojím, poviem. OK, mám všetko vymazané, všetko pripravené. Či si nikoho vymazal? Všetko. Počúvaj, mal som tam matku MC7. Takže to asi není moc najlepšia vec, čo tam máte. Ríšo? Má. To sa necítim. Dobre, nebudem vám nič prenechávať. Že vôbec necítil. Lighting je teraz hrozný, vy ste čierni ste všetci. Máme, že kľudné ulice a Ukrajinec príde a musí kričať. To akože, že sa nehám. Kámo, ja jediný robím nejaký content. Proste. Jediný robíš hluk na uliciach. Poprvé to je content. Po druhé, ja som jediný išiel za dvomi ženami. Poprvé mu cringe a užím si ho 15 minút. Ale neodrezávaj mi. Odrež, prosím. To je čínsky hodovka. Dobre chalani, dobre, super. Áno. Viete o tom, že proste to... Dobre, že celý... To je vidno tým, že Oliver odišiel, že... Poriadne na divy? Ne. Ináč? Ináč? Miloš. Á, Miloš. Miloš je čierny? Fuj! Čierny. Takže, ešte predtým, ako prejdeme do ďalšej časti tohto videa, by som vás chcel oznámiť, že toto video je sponzorované absolútne nikým. Takže daj tam like, odber, koment a môže pokračovať do ďalšej časti. Čau. Tu. Poďte, rýchlo. My tu dneska robíme takýto scavenger hunt. Neviem, či ty viete, čo to je. Máme tu 10 úloh a musíme splniť, hej. A máme zatiaľ iba túto. Ale vy nás môžete zachrániť, vykúpiť, lebo my sme tu proste ešte takou jednou skupinou. A oni majú to isté, že kto za 2 hodiny spraví viacej. Takže tam sú moji spolupracovníci, oni sa len boja sem ísť, oni sa vás hanbia, viete. Babi, či je tu možnosť od vás získať Instagram? Akože... Či by ste mi dali Instagram? Váže? Tak ja vám ďakujem, počkaj, tak ja to musím naťukať, musí to byť legit. Čaute. To je Miško. Ďakujem, môžem ti dať follow hovoriť, hej? OK, ďakujem, babi. Mám čas vyhrať. A pomôžete, vyhráme, keď nám ešte pomôžete, babi. Ja, no ako ešte? No, máme tu takú úlohu, že osobný asistent. Znamená to, že budeme vaši osobní asistenti na nejakých 5-10 minút, koľko budete chcieť, že kabelku 6-7. A vy nepotrebuješ žiadnu pomoc, viete, myslím, že stačíme sami kľudne, veď. OK. No. Tak ale ešte môžete s jednou úlohou akože zachrániť. Ešte jedna tu je. Pozrite na tohto pána. Bol som donútený. Potrebujeme, ale kameramanovi, kameraman niekde, viete. Ináč teba poznám od niekaďal. A ja. Neviem odkiaľ, poznám ťa. To bude akože... Musíme vyhrať. To len tak na nič. Daj Ja- Instagram. Nedaj vám. Ale to jemu, babi, pozrite, aký je zlatý, chutnúčky, chlapec. On je neškodný. Dobre, tam vám však. Ó! Máme to tam. Máme to tam. Ďakujeme, slečný, vážime si toho, prajem vám krásne Vianoce a Bohom požehnaný nový rok. Áno, majte sa, slečný, majte sa. Dobre, toto máme. Keď sa oni budú pýtať, sa len máme iba jedno. OK. Nech majú falošné nádeje. Dobre, takže niečo z tohto by som dal. Smiate by som možno skúsil. A to možno Ale to ísť. na kom, vieš. Môžeme to spraviť. Ideme? Čo? Budeš hluchonemi? Nejedno, možno. OK. Tuto kamarát z Uzbekistánu, Uzbekistán. Azerbajdžan. OK, môžeme ísť to, ale musíš také. Dobre. OK, dobre, ideme. Ideme niekoho nájsť. Dobre. Dobrý deň. Zatiaľ, čo pozeráte na vlog s kľúčkami, ja by som vám rád povedal úsledne. Volám sa Ríško a mám rád rezance. Čínske rezance je jedno akého druhu, ale musia byť z Číny, lebo vážne. Kto nemá rád čínske Keď som rezance? sem išiel, ja fakt som si nemyslel, že budem robiť toto. Milujem. Prosím vás, môžeme vás zastaviť na chvíľku? Áno, Nie? mňa môžete. Môj kamarát, on je hluchonemý a on mi ukazoval, že sa mu veľmi páčite. Ja? Áno. Že ty sa mu veľmi páčiš. Že ťa videl z diaľky proste a že Fes by akože chcel
ťa spoznať, vieš. A že či by si mohol vyskúšať tvoje okuliare, ale to neviem prečo by chcel, ale... Aha, že iba tak na chvíľu, že on ti neukradne. No ja nevidím bez okuliarov, tak... A to iba na chvíľku. Iba... Nie, ďakujem. Nie, okej. A takže... Ne... Že či by si mi aspoň dal Instagram alebo číslo. No dobre, napíšem. Kde môžem napísať? Do jeho telefónu. Máme to. Ďakujem veľmi pekne. No, pohode. Pekný deň. Čauko. Hej, ja dobre, máme... Chlani, už to ide. Hovorím, ako vám. Takže teraz ešte musíme spraviť toto. Toto. A budem kamu koktať. Však to môžeš spraviť, keď budeme toto, ideš strašný. Také spraviť. Ešte by som spraviť ten one word race. Paťo, my nejdeme na kávi. My nejdeme na... Ako sa voláš? Ty. Je to akože, počkaj, budeme... Áno, my traja. Áno. Tak ale vždy kto začína, kto ide prvý, druhý, tretí. Prvý, druhý, tretí. Takže ja idem tretí, je dobré. Kamo, ty máš aké dobré topánky? Čo? You have nice shoes, bro. Where'd you get them from? Where'd you get them from, bro? Yeah, how much was it, bro? Okay, bye. Good shoes. 80-ky na 32. Jakým oným jazykom rozprával? Po rusky. Привет! Я люблю каникулы. Alebo Kazachstan. Prázdniny. To odkiaľ vieš? Tam, ja som sa učil ruštinu. Ja viem, že sa učil ruštinu, ale odkiaľ si toto... To si pamätám, to je jediné slovo, čo si pamätám, čo sme sa učili. Kanikuly. Jediné slovo, čo sa učil v škole, kanikúli. Jediné si pamätám. Bola malá hviezdička, zriedla ju malá mliečna cestička, zvolala zvon. Poďme, dlho, začneme. Tá nechcela, čiže. Ale oni sa kúkali na nás už. Tak ideme teda, ale nie už ďaleko. Dobre, poď. Čaute. Aby nedali By Ste nám prosím, váš krásny sociálny. sieť pretože My potrebujeme vaše kontaktné informácie. chápete čo Musíme, spraviť, lebo natáčame video v autokede. Fakt, prosím gate nosím. Instagram si Žiadame, veľmi pekne chceme úlohu splniť. prosím Gate gate, povedal. nosím. Ďakujem veľmi pekne, zachránili ste nás, babi. Ktorá si ty? Počkať. OK. Už si dala, wow. Hej, ako sa voláš ináč? Zuzka, krásne meno. OK, nebudem vás otrvať, babi. Ale počkaj, ale sa ten Instagram myslel by si nám akože kúpiť punč? Dievčatá, preto tu nastupuje ďalšia úloha. Musíme byť vaši osobní asistenti. Ja vám kabelku podržím, pôjdeme niekam Tu mi pones, ale neukradni to. Čo si Ja nepoď? som na krk. Takto mi teda nakryť. Aby som neveril. OK, kam chceš ísť? Však na punč. OK, tak poď. No takže, Zuzka, musíš ma zaviesť do nejakého stánku. Lebo ja... Ideme do nejakého stanku. A aké by si chcela punč? Alkoholický. Alkoholický, čo si? My sme abstinenti. Hej, On nie, my dvaja. My sme športovci, vieš? Ale vieš čo, dobre, no tak čo robíš za šport? ja, futbalista, a on hrá padel. Ale iba jeden, ja nemám peniaze pre všetky. No však dobre. OK. A dva? Nie? Jeden? Babi, koľko to stojí? Však tam máš napísané, že vianočný punč 4,50. Koľko? Babi, to si rozdelíte, to si... taký polovičný. Jeden, hej. Nechcete každý kúpiť jeden? A čo za to? Čo tu máme? Dobre, ešte máme jednu úlohu. Musíme sa držať za ruky. A za to kúpiš ďalší punč. Iba jeden. Akože...
Kúpim pre seba a dám vám odpiť. OK? Ale ja chcem vlastný. Však ty budeš mať vlastný? Takže 2 kúpiš, ale z jednoho sa napiješ. Hej. Tak ma. Čo sa vám nepáči? Ja... Dobre, aspoň budem mať 2. OK. Dobrý deň. Prosím vás, ja potrebujem. Aké tu máte najlacnejšie punče? Tuto my točíme také video a našli sme tu také kamarátky a potrebujeme spraviť túto úlohu, ale musíme im kúpiť punč. Lebo to sa hrá o 200 €. O 200 € s druhou skupinou, takže keby ste nás vedeli zasponzorovať, my vám spravíme promo. Jeden vianočný punč vám Jeden vianočný punč, ďakujem. a 2 poháriky a dáme vám 2 OK. kartou hotovosti. Hotovosť je král, ako sa hovorí. Instagram, všetci follow povinne. Zachránili nás. Vyhráme teraz poviem 200 €. Ďakujem veľmi pekne, majte sa. 50% je našich stykov. Samozrejme, užiť aj 70. Slečný, toto je pre vás. Fíha, ďakujem. Toto si zoberte, ja nebudem za neho piť. Ale teraz vieš, čo nastáva? Čo? Cháni, mám novú frajerku, volá sa Zuzka, vyhrali sme. Čaute, a ideme sa prejsť. Takže, ako sa dneska máš, Zuzka? Dobre sa máš? Mala by som sa lepšie, ak by si nám kúpil viacej punčov. Ale však ty nemáš byť zlatokopka. Ale nie som. Nie si? Nie, vôbec. Čo máte dneska na pláne? Čo idete robiť s kamarátkami? No, na trh. Asi pôjdeme domov. Domov? Takže žiadny Edison ani tak, hej? Tak to som rád. My nemáme, my hovoríme, my nepijeme, my sme slušní chlapci. Nie. A keby si mal zhodnotiť, že Čo? môj rys, hej, že od 1 do 10. 8. Okay. No, už tu máš aj kamarátky. Môžeme ísť. Dobre. OK, poďme. Takže tak, a odkiaľ si z Bratislavy? Dubrovka. Z Dubrovka? Tam chodím do školy. Hej. Nie, ja som z dlhých delov. Pôvodne som Považská Tepláča z Petrovice, ale to je, vieš, ak ideš pri Bile, tak tam ideš doľava potom. Ty máš jednotky v škole, vyzeráš tak, že máš jednotky. Jasne, však chodím na Gimpel. Na Gimpel, ty kokos, ty ješ po anglicky. Musík, jasne. A jaký to je? To je anglicky, alebo? Áno, anglicky. Hej, tak how are you? Good? Guten Tag. Tak okolo 10 vám donesú. Hej. Dopite to rýchlo, nemáte čas, rýchlo. Srandujem. Ale aby vám nezabehlo, babi, lebo to dávajte pozor. No pij už, nesrandujem, máš čas. Sa, lebo sa zadosím ešte. Teraz to vypí cez toto ako slámku, prosím. Dáš to? Čo, odo mňa chceš? Nie, No, že si to dáš do pohára a... Ne, to sprav ty. Máš. Ďakujem, Zuzka, tešilo ma, rád som ťa spoznal. Krásne Vianoce. Dovidenia. Kamo, vybavené. Čo? Volaj im, že sme vyhrali. Plníme questy. Dobrý deň, ďakujeme. Splnili sme, podarilo sa. Ďakujeme, jasné. Sú z nás úplne hotové tie ženy proste. Zdarmo. Follow. Všetci follow. Ja vrácam poháriky od mladých slečien. Áno, nech sa vám páči. Už som vám aj onedal. Dete máte všetko, je jasné. Ďakujem vám, majte sa. Dovi. Tak, kde je tá mapa? Kde je mapa? Táto mapa. Takže chýbajú nám už iba posledné 2 úlohy. Priatelia, máme tu Williama. Takže to znamená... To znamená? 9. úloha. Nemôžeme sa zasmiať, Vilo. Vieš, o čo ide? Ne. OK, isto. Pane, včera som čistil tieto pánko, neserte ma. Čo je, priateľu? Čo je problém? Alebo to... OK. Hej. Srdcová sedmička je král. Dome, zim. Ja sa zahrejem, priateľ. Do McDonald's. Sa zahrejem. Ideme, aby som sa akože aj najprv. Poďme. Keď budeme objednávať pri pochode v McDonalde. Ideme si všetci teda objednávať. Máme to. Dobrý deň. Ty budeš mať zavreté oči a budeš ukazovať, vieš? Dobre, sme sa najedli. Kvalitne. Hlavne, že sme všetci zdraví. A ideme. Myslím si, že to je vyrovnaný súbor. 2, 3, ček. Takže no,
ideme tam. Sme pripravení na všetko. Podľa mňa aj tým, že sme... My sme tak pripravení, že asi tam prídeme, odovzdáme kameru a ideme domov, ale dobre, ale ideme stres spustiť. Ja to vidím tak, že ale vypýtame jeden Instagram a my získame viacej ako oni. Namiesto zabaliť so sebou, vieš, Kto akože prehra? a kto prehrá, No. tak všetko, čo ti dá v tej taške, tak vyložíš, necháš to tam a odídeš s taškou. Vieš? A ideš do OK. Potom sa tak za 10 sekúnd preto vrátiš OK. a naložíš to naspäť. OK, že vyjdeš von a vyjdeš druhým chodom, jasne? Dobre. Alebo prídem tam a vieš, že Dobrý deň, poprosím jedno veľké Big Mac menu. kamo, pôjdeme do toho McDonald's. Vodíme si synchronizovanie. Predpokladnou zájmu. Takto dojdeme, Mišo. Ja mám väčšie kroky, jak vy. Väčšie kroky. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. A ja idem na kiosk. Nie, sem ideš. Nejdem. Už sa nemôžeme smiať, priateľ. Ne. Pardon. Nič sa nestalo. Ja by som mohol sa všetci voľní, tak ja by som vás poprosil toto. Fľaša. Vedeli by sme to bez mesa? Dajte mu to s mesom. Ale fakt dávajte pozor, nie že by som to si... Ja to mám to veľa. 9-3 ako ten autobus, 9-3 ako ten autobus. Dávajte pozor. Idete tam, ne? Ja viem, chicken Áno. There. Okay, I will go with you. Okay? Idem si sami, že? Haló? No, jak ste na tom? No, Vy ste v Mekači? my sme mekači. Ale koľko máte spojených a tak? No, my sme sa teraz najedli. Aha, vy nemáte nič, hej? Áno. OK. OK, priateľ. Poď sa teda... OK, maj sa. Majú niečo. Majú niečo, lebo... Ale tak 3 podľa mňa. Nemajú veľa. Bierali sme. Vieš čo, hovor ty, že natáčame video a že by sme chceli na video beko. To povedz ty? Čo sa hambíš? Pýtaj. Dávaj. Kto sa hambí, má prázdny gamby. Čo sa bojíš? Ja? Ty si za nich chcel ísť, kamarát. Ty. Čauko, mohli by sme sekundičku? No. Ty natáčaš na TikTok, že? Ne. Saltička. Natáčaš. Či by si nám dal beko? Beko lebo natáčame live stream. Fakt? Natáčame live stream. Ja teraz na livestreame? Hej. Jo, what's up všetci, dúfam, že sa všetci máte dobre, vypil som už tak 4 alkoholické punče, cítim sa jak, neviem, botaska. Ja viem napríklad mlynské kolo. Dobre, ak ty spravíš mlynské kolo, On ho nevie. ja neviem, tak bohužiaľ, ja nespravím backflip. Priateľ, ale pre teba backflip je pre mňa jeden krok. Ale po 4 alkoholických Čo, punčách, to je iba bonus. vieš, jak sa cítim, jak uhorka. Chalani, dávajte, to by sme mali dať. Keď dám ja, tak dáš? Ja dám mlynské kolo. Áno, keď dáš ty mlynské kolo, tak spravím backflip. Môžem ísť na to, hej? Čo mu ber? Čo, ja som parkourista. Podržím punč. Podržím ti, kámo.
Tak dobre, podrž mi ho. Ponaťahovať sa treba, ja som to robil, nech som ma to No jasné. Kokos, dobre, kama. Daj si, dobre to bolo, kama. Dobre, ďakujem. Díky. Držte sa, dúfam, že live stream dopadne dobre. Jak sa voláš? Jano. Drž sa, Michal. Díky. Veľa šťastia. Toto bol Matúš TCT. Pekný večer, pekné Vianoce. Goodbye. Ešte punč máš tam? Dobre, ďakujeme. Punč. Aj punč. Inak ale skoro Skoro sa neráta. Počkaj. Môžeme si definitívne povedať, že sme vyhrali. Vyhrali sme všetko. A kde je Miloš? Slabí chudáci. Kde je Miloš? Si sa vybila, kamo, v polovičke. Fakt? Hej. Áno. Vy ste čo som získal? My sme, on dostal Instagram a máme zadarmo vec. Noviny. Bratislavské noviny. Áno. V McDonalde cukor a med. A potom sme dostali ešte jeden punč zadarmo. My máme všetko okrem Double Dateu a Farmára. Aj oni, Paťo dostal Instagram? Áno. Takže chalani, prehrali ste. Dobre. Viete, čo je trest? Ne, zima, kamo, ja Viete, čo to chcem... znamená? No priatelia, všetci ruky naopak do bund. Všetci. Takto máš ruky. Pravá ruka do ľavého rukavu a ľava do pravého. A čo ideme? Idete si niečo objednať. Ale ja nechcem nič platiť. Tako do... Tak nápad, ale dobré. Paťo, si spokojný? Čo bez nadávosti. Spokojný? Ale nemáš to dobre. Nemáš to. Musíš mať tie ruky musíš mať tu. A ja mám malé ruky, kámo. Tam v strede. Meni, ty nemáš tú ruku. No ja mám malé ruky, kámo. Kamo, jak si to robil? Normálne, musíš to proste tlačiť. Si sa ako postihnutí ľudia, aspoň niečo dobré dneska. Výborné. Idem do reštiky, kde ma poznajú, vypýtam si cukor a idem do domov. Si sa ako postihnutý, Tak niečo si sám vymyslí. Alebo chod tam a začne repovať. Normálne tak, že... Myšku. Alebo rozhodnem, že kričať a repo... Ale nie. Niečo si vymyslí, nejaké 3 slova a zakrič to. To je také. Vymyslí si niečo. Čo zakričím, čo takého? Mám rád plešaté ženy. Dobre. Ale fakt, na to No čo? Nahlas. Mám rád plešaté ženy. To je také. Dobre. Ale nech to je počuť. Normálne nech ti hlasivky. Ale počkaj, ja to nechcem byť pri tom. Čau, Ričko. No teraz ešte oni musia ísť niekam. Kde? Mám. A kde je Milan? Tam sedí. Meni, čau. Ja boli nohy z tých všetkých úloh, tak som sa rozhodol spadnúť. Dobrý deň. Kámo, že prišlo, že... Jedna. Počkaj, skús sa A bez ring lightu. Skús sa sám sa... Počkaj, odopnem sa. Nejde. Ja ich všetkých mám. Hej, Timo. Áno. Ja takto, ja. That's what you call me for. They don't wanna let you Jak sa volá tá na ktorej piješ tá... Slanka? It's getting late. Pardon, máš slanku náhodou? She sips Môžem ťa poprosiť, máš servitku? Čo fakt nemáš servitku? A slanku? A kde čo máte, kámo? Brácho, ja neviem, bloček mi daj tento. Môžeš? Dobre, kámo, daj mi sa. Díky, kámo. Mám bloček. Mám... V troch znákoch nemali slámku, ani servitku. Vlastne nič nemali, ale mám bloček. Kde sa bloček? Hej. Nikde nemali slámku, tak proste prišiel do toho burgeru. Bloček a ešte takto ručku. Sme na konci tohto videa. Viercovia sú jasní, to sú lúzeri, nuly, šváby. Splnili si tresty. Ďakujem, že ste toto video pozerali a vidíme sa na budúce. Dovidenia. Keby niekto chcel spoluprácu Glasada Enterprise, zavinač gmail.com. Čau.